ale už volali tam, takže oni už začínajú ťahovať, takže sa mu netreba. Ešte. Momentálne sme pri hromadnej dopravnej nehode kamiona a zhruba 35 vozidiel. Momentálne pracujeme v jednom pruhu, druhý pruh v smere od Popradu na Levoču je využívaný ako evakuačný pre záchranné vozidla s tým, že najprv potrebujeme potáčať, respektíve odstrániť vozidlá, ktoré sú od Levoče, aby sme sprejaznili komplet diaľnicu, až potom začne vyprošťovanie jednotlivých vozidel. Vo vozidlách nie sú žiadni zranení momentálne, čiže ide iba o technické záležitosti. Pri dopravnej nehode sa zranilo 24 ľudí, z toho 2 ťažko, 6 stredne a 16 ľudí bolo zranených ľahko. Zasahovalo tam 7 posádok záchrannej zdravotnej služby, ktoré zranených transportovali do nemocníc v Poprade, v Spišskej Novej Vsi, v Kežmarku a do Levoče. Je to hrozné, no. Čakáme tu. Ako dlho už Rubé čakáte? Asi hodinku. Ako dlho to vidíte ešte, že budete čakať? No, ako som počula 40 aut, tak ja to vidím na dlho, ale vraj sa ozval nejaký vodič, že už sa to pomaly spriazňuje, tak neviem. Toto, čo sa teraz deje, asi nie je úplne normálne, takže asi z toho vznikla celá tá situácia. V tomto období už býva väčšinou pekne a nie takéto škaredé počasie. Koľko dlho už čakáte v kolóne? No už bude hodina minimálne. Už mením plán. Bratislavu dneska vypúšťam, idem naspäť do Prešova.